Väčšina z vás určite pozná legendy slovenského hokeja ako Peter Bondra, Miroslav Šatan alebo Marián Hossa, avšak je tu ešte jeden hráč, o ktorom sa tak nehovorí a v jeho časoch bol lepší ako všetci títo spomenutí. Je to Peter Šťastný a keďže jeho kariéra má nespočetne veľa úspechov, toto video som rozdelil do 3 kapitol, kde si niektoré z jeho mnohých legendárnych úspechov rozoberieme. Jeho prvý a asi aj najväčší úspech, ktorý zažil, bol v NHL, síce sa Petrovi Šťastnému s jeho tímom Quebec Nordics, ktorý už neexistuje, nepodarilo vyhrať Stanley Cup, tak dokázal niečo ešte famóznejšie. Za 10 ročie od roku 1980 do 1990 podával také výkony, že v tomto 10 ročí existoval jeden jediný hokejista na svete, ktorý bol v tomto čase lepší ako on, a to spomínaný Wayne Gretzky. Najväčšia škoda pri Petrovi Šťastnom je, že má v NHL odohraných menej ako 1000 zápasov, takže štatistiky za celú jeho kariéru nemá až také dobré v porovnaní s touto hokejovou legendou. Keby v najlepšej lige sveta hrá dlhšie a udržal by si túto jeho bilanciu, čo bolo 1239 bodov za 977 zápasov, tak by za rovnaký počet zápasov, ako mal Wayne Gretzky, obsadil neuveriteľnú 4. pozíciu vo svete a bol by tesne za Markom Messierom a českou legendou Jaromírom Jágrom. Preto sa výkon Petra Šťastného v tomto 10 ročí považoval za neskutočný.